Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Venujeme sa programu GeoGebra. Dnešnou témou bude Thalesova veta, ktorá nám hovorí, že ak body ABC sú body na kružnici, pričom AB je priemer, tak potom uhol ACB je vždy pravý. Zvolíme si text. Veľkosť písma si nastavíme na veľmi veľkú. A napíšeme nadpis Thalesova veta. Zvolíme si úsečku. Hrúbka čiary bude 8. Ďalej si zvolíme polkružnicu s krajnými bodmi. Prvým krajným bodom bude tento bod. Druhým krajným bodom bude druhý bod úsečky. Teraz ideme rysovať trojuholník. Zvolíme si voľbu mnohuholník. Prvý bod, druhý bod a ľubovoľný bod na kružnici. Teraz si zvolíme uhol. Klikneme dovnútra. Presunieme tie veľkosti uhlov dovnútra. Môžeme tie body ešte aj pomenovať. Takže zvolíme si prvý bod, stlačíme CTRL, druhý vrchol a tretí vrchol trojuholníka. Pravé tlačítko zobraziť popis. Teraz keď presúvam vrchol C, vidíme, že ten uhol ACB, uhol pri vrchole C je stále 90 stupňov. Končím túto lekciu, kde sme si názorne ukázali Thalesovu vetu.